Je tu ďalší diel série Programujeme s tým. Ďalší diel podsérie Phase 3 slovensky. Vytvárame si tú vlastnú hru. Časť číslo 7. Kolízie sú skvelá vec, ale to, čo nutne potrebujeme, je, aby sa naša postava pohybovala. Asi ťa napadlo pozrieť sa do dokumentácie a nájsť spôsob pridania poslucháča k udalosti. Ale to tu nepotrebujeme. Phaser má zabudovaný manažer klávesnice a jedna z jeho výhod je táto malá funkcia. Funkcia pridá do objektu kurzor alebo kurzory štyri vlastnosti. Hore, dole, vľavo a vpravo. Sú to všetko inštancie objektu key. Ďalej nám už stačí iba zisťovať ich stav počas slučky update, aby sa tá funkcia vykonávala viackrát. Pridali sme dosť kódu, ale kód je zrozumiteľný. Najskôr kontrolujeme, či je stlačený kláves left. To je v tejto časti. Ak kláves doľava, šípka doľava je stlačená. Ak áno, nastavíme zápornú horizontálnu rýchlosť, pretože keď ideme doľava, x-ová súradnica sa zmenšuje. Vieme, že 0,0 je v ľavom hornom rohu, smerom doprava sa x-ová súradnica, čiže stĺpce, zvyšuje a smerom nadol sa riadky, čiže y tie zvyšuje. Takže ak je stlačený kláves left alebo šipka doľava, tak nastavíme rýchlosť smere osy X na zápornú a spustíme animáciu pohybu doľava. Tú animáciu sme si nastavali z toho sprite sheetu a taký sme jej dali názov left. Treba zdôrazniť, že postava sa bude pohybovať len vtedy, keď je kláves stlačený a zastaví sa i hneď po jeho uvoľnení. Phaser tiež umožňuje vytvárať o mnoho komplexnejší pohyb s hybnosťou a zrýchlením. Tu ja myslím, že byť dĺžen zrýchlením. Tak teraz to treba nájsť, kde to je. Možno, že aj nejaké dĺžne na úvod sa mi pozdávali. Asi ťa napadlo pozrieť sa dokumentácie. A nechám to už bez toho. Ideme späť na náhľad. Len to treba uložiť. Takže ideme späť. Phaser tiež umožňuje vytvárať o mnoho komplexnejší pohyb. Už mám upravenú tú chybu s hybnosťou a zrýchlením, ale pre túto hru to nepotrebujeme. Podmienka else nuluje rýchlosť a nastavuje animáciu na otáčaný v prípade, že nie je stlačený žiaden kláves. Čiže som vynechal tento riadok. Ak je stlačený kláves right, urobíme opak. Takže šípka doprava je stlačená, rýchlosť v smere osy X teraz bude kladná, pretože sa zvýšujú stĺpce smerom doprava. No a samozrejme hráme animáciu doprava. Inak nie je stlačené ani ľavé tlačítko, ani pravé, tak ten hráč sa otočí a pozerá sa keby na nás. Posledná časť kódu pridáva skok. Našim klávesom pre skok je kláves up, čiže šipka nahor, a my testujeme, či je stlačený. Nechceme, aby naša postava mohla skákať vo vzduchu, tak testujeme aj to, či sa dotýka plošinky. A to testujeme tu. Hráč alebo postava, jeho telo, či sa dotýka niečoho zo svojej spodnej strany. A meníme rýchlosť smere osy Y. Ideme nahor, tak minus 330. Ak sú obe tieto podmienky splnené, nastavíme vertikálnu rýchlosť na minus 330 pixelov za sekundu.
Postava bude padať na terén automaticky, pretože na ňu pôsobí tá gravitácia. Dokončeným ovládaním tu máme herný svet, ktorý môžeme začať skúmať. Spusti si čas 7 a hraj sa. Poraj sa s hodnotou minus 30 pre skok, skús ju zvýšiť alebo zničiť a sleduj, aký to má efekt. Tak si otvoríme tú 7. časť. V tomto HTML nastavíme si tú pravdu, uložíme to a ideme live. Zväčším si to ešte na celú obrazovku, kliknem do obrazovky a teraz môžem hrať. Skúsim sa teda pohrať s tou rýchlosťou alebo s tým, že by som vynechal túto časť. Keby som to urobil, tak by moja postava mohla skákať aj vo vzduchu. Takže vyskočím, skladám si to tuto niekde. Vyskočím a znova stlačam, vidím, že by som vyletel až úplne hore. Pretože teraz tá klávesa smerom nahor funguje aj mimo plošinky. Vrátim to späť. A teraz, keď vyskočím v tom voľnom priestore a znova stlačam up, tak musím naskôr dopadnúť a až potom idem smerom nahor. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.